Na štadión do okoličného zavítala v sobotu 7. novembra 10. šaľa. Domáci Liptovský Mikuláš je v prvej lige nováčikom, ale v zápase 16. kola bol favoritom. Od začiatku sa pustil do súpera z juhu Slovenska nebojácne. Prvú vážnejšiu šancu mal Bezák, ale brankár hostí bol na mieste. Potom ho vyskúšal Bela a jeho strelu len z námahu vyrazil na kop z rohu. Z neho vyskúšal nožničkami obranu hostí Šupej, no najväčšiu šancu vypracoval Bezák. Presne našiel v pokutovom území Oleára, no jeho strelu opäť gólman vyrazil. Liptáci v tejto chvíli urazili šťastenu a do konca zápasu už nič také nevymysleli, z čoho by brankára šale prekonali. V závere to boli práve oni, ktorí mohli inkasovať po brejku hostí. Keďže stáli pri Kubáňovi všetci svätí, skončilo sa stretnutie bezgólovo 0-0. Tento výsledok usadil Tatran v strede tabuľky a jeho súper zo Šale ostal na 10. mieste pred Ružomberkom. Nakoniec musíme byť veľmi radi s bodom, spokojní, lebo aj keď sme mali 100% šancu, neviem, či sa to dá zahodiť, čo sme mali, ale taký, je to asi odohora spravodlivé, že sme si ho asi nezaslúžili dať. Čo bolo príčinou toho, že dnes stal v bránke Kubaň? Príčinou bolo zdravotný stav Reštiaka a Kubaň má svoje kvality, takže vôbec som sa nebal nejaké výmeny. Kubaň v podstate sa zhostil svojej úlohy a zvládol zápas bez problémov. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.